Keby som bol zdravotná poisťovňa, hovoril by som si, že najlepší poistenec je zdravý poistenec, pretože ten ma stojí najmenej peňazí. Ty si objednal na pokoj veci za 967 dolárov! V zdravotnej poisťovni Dôvera je poistených 32% Slovákov a Sloveniek a stále pribúdajú ďalší. Takže ak ti tam začnú pribúdať chorľaví a nezdraví... Bude to drahé. No čo? Veď oni na to budú hľadať peniaze. Presne tak. Takže je lepšie mať zdravých poistencov ako nezdravých. Logical. A tak sa v Dôvere zavrtali do vedeckých štúdií a zistili zaujímavú vec, že keď sa ľudia starajú o svoje zdravie, a teraz pozor, sú zdravší. No shit, Sherlock. Poisťovňa chcela intenzívne komunikovať práve s ľuďmi so záujmom o zdravší život. Babi a chalani z Basta Digital preto v úzkej spolupráci s Dôverou vytvorili portál akobook.sk. S originálnym obsahom, založeným prísne na vedeckých faktoch, pomáhajú ozajstní odborníci a odborníčky na zdravie. Zelerová šťava je iba zelerová šťava. Ešte raz. Ozajstní odborníci a odborníčky. A kde sú informácie, za ktoré sa dokážu postaviť aj najdôležitejší partneri Dôvery? Zdravotníčky a zdravotníci. Takže to OK, spravíme portálik, napíšeme článočky, skonzultujeme s lekármi, to je všetko zlatunké. Lenže Dôvera potrebovala kontakty, s ktorými môže ďalej komunikovať, aby tých ľudí mohla časom osloviť, ukázať, aká je dobrá a spraviť potom aj nejaký biznis. A tak vznikli dve výzvy, pri ktorých sa cieľovke zrýchľuje tep. Silný ako buk, sada intenzívnych cvikov, ktoré sa dajú odcvičiť v krátkom čase. Plán pre zdravý chrbát, sada cvikov na chrbticu. Ale bol tam háčik. Cviky z Akobooku spolu s podrobnými vysvetleniami od sympatických trénerov posielali záujemcom postupne na mail. Ak to nedal mail, necvičil. A fungovalo to. Do oboch víziev sa zapojilo vyše 11 000 ľudí a spolu s ostatnými Akobook obsahovými vychytávkami priniesli doteraz vyše 13 000 kontaktov. Dôvera tak získala funkčný spôsob na získavanie lídov, použiteľný aj v budúcnosti a priamu linku na zdravožijúcich ľudí, z väčšej časti svojich potenciálnych poistencov. A zdravožijúci ľudia získali prístup k cvičeniam, ktoré im pomohli spevnieť, schudnúť a posilniť chrbát. A to sa vyplatí!